Od svojho založenia v roku 1950 sa firma vyprofilovala na výrobcu a dodávateľa parných kotlov na skladovanie. No tak vítam vás a my vám pre začiatok troška zaspievame. Mesiac sedí na strome, niekto klope v mojom sne. Chcem takého ako ty si, zo mňa celkom opitý. Mám, stále ťa mám. Môžeme behať bosí a nahý ako vtedy, keď si bol malý chlapec, čo sa časom mení. Mám, stále ťa mám. Ležíš so mnou na perách, do mňa padáš ako dážď, si tu so mnou, kým ja spím. Mám, stále ťa mám. Motýl ti spí na perách, sen tu stojí pri dverách. Chcem takého ako ty si, zo mňa celkom opitý. Mám, stále ťa mám. Môže behať bosí a nahý ako vtedy, keď si bol malý chlapec, čo sa časom mení. Mám, stále ťa mám. Ležíš so mnou na perách, do mňa padáš ako dážď, si tu so mnou, kým ja spím. Mám, stále ťa mám, stále ťa mám. Môžu si aj vypočuť. Tu máme zase oscilátory. Máme taký štítok, ktorý je už urobený. Takže na to takto vyzerá. Teraz ten zápis, všetok ten program dostane do týchto simulátorov. On si musí ten program vyrobiť. Ten program, keď je spravený pomocou tohoto, čo tu vidíte. Kurz je X, Y, Z, že musí tam pomáhať nástroj, je simulátor. Dáváte napätie nejakých 50 000 V. No to nemôže razítku. To by bolo trošku bolestivé, no. Trošku. Čo sa točia? To sú o to nepotrebné, že mňa hladne dali svoj.
Ďalej, potom máme tu simulačné programy na obrábanie. No, takže za chvíľu, keď nabehne, no tuto, pozrite sa, je zadaný program na obrábanie určitej súčiastky. Teraz zrovna máme, že ideme obrábať vnútornú časť tej súčiastky. Čiže je to dopredu, toto je program, vidíte, tu je program, musím pekne zatvoriť, si je znova, áno, a ideme od začiatku, pozrite sa, spustím program. Samé to a vidíte, ako pekne obrába tú súčiastku znútra. Pekne nám obrába tú súčiastku ten stroj. Takto nám pekne obrába, keď to bude hotové, otočí sa a začne zvonka obrábať. No a čo vám momentálne predvádzame pre vás, je to príprava maturitného tabla, ktorý si teraz to navrhol, dosah to nejaké podklady a momentálne riešime, akým spôsobom by bolo najvhodnejšie toto tablo prichystať pre vlastný tlač, to znamená kompozícia farieb, fotografií, zmena prechodov, písma a rôzne prechodov. A dievčatá majú záujem? No a dievčatá majú záujem? Odborov, potom majú šplesy, odkedy máme dievčatá zasa, takže robíme šplesy. Prakticky teraz to, čo vidíte, v starom stredne 30 je